Ja tu mám teraz jednu hračku. Kde? A je to padák. A vyskočila som z lietadla a... Znášam sa, A nie, že máš dva. A ja pristávam na zadok. Mäkké pristátie. Áno, mäkké pristátie. Čo by toto ešte? Loďka. Mohlo byť. Loďka. Poď, zober si. My urobíme väčší kruh, aby sa sem zmestila. Čo by to ešte mohlo byť? Výborne, loďka. Čo by to ešte mohlo byť? Kolotoč. To je kolotoč. Ukážemka. Taký kolotoč, aj tak sa môže jazdiť. Veľmi dobre. Plachta. Plachta, ukáž. Na trubku. Ukáž. Pozri, ja som spravila. Toto je lak. Dobre, jasné. A toto je som nakreslila Bohu. A mušličku. Skvelo, môžeš dať do papierového jazera? Už tak na tú gušťovský jedne. Hej, ja si dám vlastne sviečku, alebo... Dobre, daj do sušičky. Nejdeš tamto? Dáš mi prosím vykresť? To mám aj nám. Že nechoďte tam pozor draci, lebo môžu vás zamraziť, dotopiť alebo spáliť. A to sa zmestí na jeden papier napísať? Takto. No? To tam mi už nikdy nebol. Fíha, oživovačka. Možno sa drak oživuje nejak inak. Maťo! No to by som neverila, že draci sa oživia šteklením. To je zaujímavé. Ahoj, ako sa voláte? Ja som princezna Kvapôčka. A ja som princezna Kvapôčka. Takže kvapôčka 1, kvapôčka 2. Čaute. Ahoj. Tak, aby sa na to dobre robilo. Radšej sa neponáhľať, aby to bolo pekné. Dobre? Ja robím duhové spátky. Urobíme tu duhové kvapky okolo? Áno. Jaké? Všelijaké. Ja si volám. Aj čierne? Nie. Ale my nevieme, kde je kráľovstvo. Poďte za mnou. Saši, daj nám sem kráľovstvo. Dobre. Takže toto kráľovstvo. Á, tam je kráľovstvo. Áno, tam je kráľovstvo. Ďakujem, Vrbaša, že rýchlo choďte do toho kráľovstva. Čaute. Ale nevieme, či nás stráže pustia. Pustia.